Mesto plné zrkadiel. Predstav si, že kráčaš mestom, kde každá ulica má zrkadlá namiesto výkladov. Myslíš si, že vidíš skutočný svet, ale v skutočnosti ti zrkadlá ukazujú len tie časti reality, ktoré sa ti páčia, sú to tvoje obľúbené farby, tvary, značky. Keď hľadáš knihkupectvo, zrkadlá ti ukážu len tie knihy, ktoré si už čítal alebo ktoré algoritmus predpokladá, že chceš. Nikdy neuvidíš celú ulicu, len jej fragmenty. Internetový kontext funguje podobne. Podsúva ti vlastné zrkadlá, personalizovaný obsah. Preferuje neúplné kontexty, bublinu. A ty máš pocit, že poznáš celé mesto, hoci vidíš len jeho odraz. Silná metafora v jednej vete. Internet je ako mesto plné zrkadiel. Nikdy nevidíš celú ulicu, len svoj odraz v nej.